Ja tam vidím prošuto. Ja tam vidím vlas. Z toho hlavného jedla teraz odpadnú. Ja už som dojedla, pre mňa to je masné. Odpadli, ale nie od úžasu. Boli by tam tie paradajky, ale namiesto paradajok som kúpil fazolu. Celého týždňa to bol najhorší dezert. A som niečo vynikám. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.